Priatelia, vítajte pri ďalšom vzdelávacom videu. Či už ho pozeráte ráno, na obed, večer, v noci, je to úplne jedno, my sme stále tu pre vás. Som tu ja znova, David, a môj dlhoročný kamarát a človek, ktorý neustále potrebuje poradiť, Oliver. Ahojte všetci. Oliver, vítaj. Ďakujem pekne za pozvanie, ale prvýkrát som sem prišiel a ja všetko viem. Prvýkrát som sa sem prišiel len pochváliť a pozor, ešte dať aj divákom a všetkým, ktorí sú za kamerou, návod, ako sa to robí. Prvýkrát budem vedieť viac ako ty. A ešte sa smej. No, vieš prečo? Takto začína každé naše video. To sa ti možno len zdá, ale teraz ja už všetko viem, však normálne som si začal šetriť, normálne mám účet, všetko, jak si mi povedal, keď som si kúpoval televízor, práčku, chladničku, normálne som si zobral úver s normálnym RPMN, rád pomôže Martinovi Nikodýmovi. No. Takže všetko toto som reálne zabezpečil si, takže ja som už úplne v pohode. A práve, že teraz vieš, počúvaj, David. No. Ja som ti začal troška sociálne žiť. Četovať. Hej, tak teraz je ti to také aj trendy troška, hej, všetci, že si na Facebooku, nie si, nie som. Facebook, no. Jasné. Tak, Instač. Na Instač, tak. Tak ja som si to pozakladal všetko, však, hej, ty si mi pomohol tú situáciu finančnú stabilizovať, takže ja som si to pozakladal všetko. No a teraz, čo robím? No, četujem si, hej, ale už aj chlapi v krčme sú nervózni, lebo nechodím tak často, hej. Čo robím teraz? Sedím za počítačom, hej, a furt nejaká Milatka, Monika, Zuzana, vždy niekto napíše, vieš, a furt akože podebatujeme sa a je to super. Tak Oliver, povedz mi, že teda aj tuto našim cteným divákom, aj keď ich je zatiaľ málo, ale bude ich viac, veríme to, o čom debatujete s dievčatami? A ja sa ťa pýtam, o čom sa ty s frajerkou rozprávaš? Kľudne sa opýtaj, ja ti poviem. Toto sú veci, ktoré sú také, tak povedz, hej, povedz. Tak pozrite sa, ja som pribral, porovnajte si videa, predtým teraz som išiel do rozmerov, aj do šírky, aj do uhlopriečky, ale... Porovnajte na televízoroch. Podľa uhlopriečky, ale o jedle napríklad. No tak my sa ako... Aj o jedle si napíšeme, hej? Lebo jedna mi písala, hej, že nemá čo jesť, napríklad. A to mi ti príde také, že človeka nemá čo jesť, vieš? Tak dnes je doba ťažká. A úplne, akože som z toho zostal taký smutný, tak ona povedala, že sa aj so mnou stretne, lebo my si fakt super, vieš, pokecáme, všetko, je to úplne skvelé. A ona, akože po týždni, po dvoch si píšeme a ona, že ale ja nemám čo jesť. Chápeš to? A to bolo akože veľmi zle. Že tak sa poďme stretnúť a tak. No tak, aj ti došlo k stretnutiu. Ale? No, aj ti došlo. A však nebudem úplne tej. Pozýval si ty? Hej, ale ona akože aj peniaze chcela. Vieš? No tak najprv chcela. No tak po 100 € vždy. Vieš, tak som jej dal 100 €, o týždeň zase 100 €. Počkaj. O týždeň zase 100 €. Time out, hej. Akože 100 €, akože ona sa ťa na sociálnych sieťach ti hovorila, teda písala, aby si jej ty poslal peniaze? Nie. Nepýtala sa ma, že či poslať peniaze. Ona prišla, sme sa stretli a tam pýtala peniaze. Na osobnom stretnutí? Áno. Že jej to blbé nebolo? Nebolo, no a však, a ja som jej tie peniaze dal a ona mi ich potom aj vrátila. Takže všetko v poriadku. Aha. Lenže teraz ja musím ísť do banky, lebo ona chce teraz, to bolo po 100, chápeš, ale ona chce teraz 8 000. A to idem vytiahnuť, čo som si stihol našetriť, to vytiahnem, tak jej to idem dať, no. A tak ju treba aj pomôcť, no. Akože, veď sme ľudia, tak si pomáhajme, no. Počkaj. Poďme späť. Ja som myslel, že už som ťa naučil všetko a že už budeš konečne finančne gramotný, ale zase vidím, že to má nejaké úskalia. Aké to má úskalia? Veď som si normálne našetril peniaze a chcem pomôcť človeku, ktorý mi to potom vráti. Dvakrát mi vrátila 100 €, úplne v pohode, tak mi vráti aj tých 8 000, nie? Si 100% istý, že ti vráti 8 000. Si teraz tu, môžeš túto pred kamerou, jak sa dívaš do toho objektívu, povedať, že si 100% istý, že ti to vráti. Ruku dám za to do ohňa. Toto je typický podvod na sociálnych sieťach. To, že ti ona vrátila 100 €, to je OK. Tým si chcela získať tú dôveru tvoju. Hej, že keď bude môcť pýtať viacej peňazí, tak práve to je ten cieľ a ten úmysel toho, čo ona robí. Práve tými 100 €, že ona ti ich vrátila, tak u teba
sa zdvihla dôvera, že ty tomu človeku veríš. A teraz zrazu ona vie teda, že dobre nejakým spôsobom zistila, že máš peniaze, hej, neviem, či si jej to napísala, alebo si sa nejak... No, počkaj, to bolo, že pozerala videá. Tak to začalo tak, že ona pozerala naše videá a ona sa začala pýtať, že a koľko si už ošetril? Čo ťa ten Dávidko naučil? A ja vrajím, už 8 000 mám. Fúha, tak čakám, kedy mi nenapíše. Ale, Oliver, ona si chcela vybudovať tvoju dôveru. Aby si jej čo najviac dôveroval. Preto sa ťa ešte raz pýtam. Dôveruješ jej? A prečo by som jej nemal dôverovať? Ty svojej frajerke nedôveruješ? Pýtam sa ťa, ty svojej frajerke nedôveruješ? Dôveruješ. A prečo by som ja tejto mojej možno nastávajúcej nemal dôverovať? Dobre, koľko si spolu píšete? Poďme od základov. Mesiac. Výborne. A už tvrdíš, že tvoja možno budúca nastávajúca. No pekne teda. Tak ale veď, to je. Poprvé, píšeme si tak, že, ako sa to povie? Takže furt. Hej, že furt. Hej, ráno, čau, večer, všetko. Toto je jeden zo základných cieľov podvodníkov. Potrebujú si získať dôveru u ľudí na sociálnych sieťach. Hej? A práve tú dôveru si budujú práve tým, že často píšu, rozprávajú sa o rôznych veciach, hlavne aj tých zlých, ktoré sa im v živote stali. To, ako si povedal, že napríklad nemajú čo jesť, to je jeden zo základných problémov. Prvý. Druhý základný problém je ten, že chce od teba peniaze. Najprv je to v malých čiastkách, 20, 30, 50, 100 eur. Potom ti ich vráti. Možno ti vráti presne tie isté peniaze, ktoré si jej dal, alebo ktoré si dal tomu podvodníkovi. A potom zrazu podvodník, čuduj sa svete, príde, že potrebuje, stala sa nejaká náhla životná situácia a bum, potrebuje peniaze vo vysokých čiastkách typu 1000, 2, 3, 8, 9, 10 tisíc. Koľko si vypýtala od teba, ešte raz sa ťa pýtam? 8 000 si vypýtala, lebo toľko mám našetrenvo, toľko si pýtala a toľko mám nachystané, že jej dám. Otázka veľká. Na čo? Vieš, lebo ona aj povedala, že by sme spolu bývali, ale že má malý byt. Hej, a ona potrebuje tie peniaze, že ona to dozariadi nejako, hej, že niečo nové pozrie, ale že potrebuje tých 8 000. No tak, dobre, hej. Ale veď to je dobre, veď budem šťastný, hej, veď mne to veľa dalo. Mne ten internet veľa dal, strašne. Áno, budeš šťastný a bez peňazí. Taký budeš. Prečo? Budeš šťastný a bez peňazí. A keď si šťastný bez peňazí, tak kľudne ich pošli. Vieš prečo? Pretože tá dotyčná, teda budeme ho označovať ako pojmom podvodník, nebudeme jej dávať ani mužský, ani ženský rod. Počkaj, ale ja ti teraz do toho skočím. Mňa zaujíma ešte jedna vec, a veľmi dôležitá podľa mňa. Ty tvrdíš, že Miláška je podvodnička. Hej, a ona sa teraz môže naozaj uraziť, že je podvodnička, lebo toto môžu vidieť ľudia. Ale teraz mi povedz na základe, čoho to tvrdíš, že je podvodnička. Prečo je podvodnička? Prečo si o nej myslíš, že je podvodnička? A prepáč, že som taký osobný, ale ma to hnevá. Ešte raz si to zhrňme. Podniká v zahraničí. Podniká v zahraničí. Ale nemá čo jesť? Nemá čo jesť. Dáva ti to logiku? Aj vám ostatným. Keď niekto tvrdí na sociálnych sieťach, že podniká v zahraničí a zároveň vám napíše, že nemá čo jesť a nemá peniaze pre deti, nie je ti to divné? Ale tak troška možno. Možno? Preveril si tú osobu? Ako som si ju mal preveriť? Zistiť o nej ďalšie informácie. V čom podniká napríklad? Či sa jej firme darí? Tak asi nedarí, keď si pýta peniaze, nie? Asi nie, ale každopádne mi to celé nejak nevonia. Byť na tvojom mieste by som jej určite nič nedával a nič neposielal. To, že ti ona vrátila 100 eur dvakrát po sebe, znova opakujem, bol cieľom toho, že si chcela u teba vybudovať dôveru. Aj vy ostatní, neverte ľuďom, všetkým ľuďom na internete. Hovorí sa 100 ľudí, 100 chutí. Každý z nás je úplne iný. Vidíte, ja by som napríklad nenaletel, Oliver by napríklad naletel. Koľko je tu nás takých, ktorí naozaj sa stali obeťou podvodu. Nebuďte ako Oliver, určite nenaleďte, preverte si tie osoby. A ak sa vám tá komunikácia zdá akokoľvek rozprávková, alebo akokoľvek taká, že úžasná, že poďme si založiť rodinu, domácnosť a tak ďalej, požičaj mi 8 000 na domácnosť, ja ti ju zriadím, v živote tie peniaze neuvidíte.
Čiže treba si tých ľudí preverovať. Pokiaľ nás sledujú aj starší ľudia z tejto sociálnej sieti, tak určite starší ľudia, poradte sa so svojimi deťmi, s vnúčatami, poradte sa, radšej zistite si názory od ďalších ľudí. To znamená ľudí, ktorí sú vo vašom okolí a určite tí vám poradia najlepšie ako nejaký človek, ktorého poznáte mesiac ako Olivera, chcete od neho nejakú radu. Takže toto je veľmi dôležité. Dnes je internet plný takýchto kadejakých nezmyslov, hoaxov, dezinformácií a znova hovorím, že dávajte si naozaj na to pozor, aby ste sa nestali obeťou podvodu. Dobre, Oliver, tak už toto prosím ťa uzavrime a poďme ďalej. Čo ešte máš za problém? Ja som ti našiel na Facebooku skvelý návod. Ako baterka v notebooku vydrží dvakrát tak dlho. Fúha. A to je, že ju najprv normálne nabiješ na 100%, však to poznáš, nie? Nabiješ na 100% baterku. Všetko robím na 100%. Potom rozpáliš trúbu na 200 stupňov. Čože? A dáš tam ten notebook. Čože? A mne to buchlo. To bol na Facebooku, ja som tomu uveril. Lebo som išiel cestovať vlakom a som nevedel, že či budú vo vlaku zástrčky alebo nebudú, tak som to chcel vyskúšať, aby mi vydržala baterka až do Košic. Čiže ty si urobil to, že si nabil notebook na 100% a ten notebook si vložil do rúry, ktorá bola nahriata na 200 stupňov a notebook ti buchol. Wow, som ohúrený, unesený a sklamaný zároveň. Oliver, ty si to čítal na Facebooku, že takto zvýšiš výdrž notebooku. Je to čistý hoax. H-O-A-X. Akože... Vieš, je hoax? No, asi blbosť mi z toho príde, hej, lebo ja som si to... Odskúšal a... No dobre, človek sa najlepšie učí na vlastných chybách, no bola to blbosť, no. Presne, nemám tak. Notebook, hej, koláč už neupečiem, proste na nič, hej. Dobre, celé. A keď sa tuto rozprávame o tomto, keďže si zničil svoj majetok, mal si to poistený, notebook alebo tú rúru? Ako poistený, myslíš, rúru? No, Poistený. áno. No, ja si musím veľa učiť, že? Poisťujú sa iba čo? Auta, čo? Takzvané PZPčko. No. Povinné? Zmluvné poistenie, to poznám. To je jediné poistenie. Aspoň dačo. A teraz ti ja ruku priložím. Oliver, poisťuje sa aj domácnosť. Áno, poisťuje sa aj domácnosť. Máš rôzne druhy poistenia. Máš životné, neživotné poistenie. Životné môžeš poistiť seba ako osobu v prípade nejakých závažných chorôb, penky a tak ďalej. Kedy ti poisťovňa môže v podstate vykryť nejakú stratu príjmu alebo peniaze, o ktoré prídeš. Ale môžeš si poistiť aj majetok. Môžeš si poistiť hnutelný majetok. To je majetok, ktorý sa hýbe. Napríklad auto. Ale môžeš si poistiť aj nehnuteľný majetok. Čiže plyňak. Napríklad. Ten sa nehýbe. Môžeš si poistiť aj majetok domácnosti. To znamená, prepáčte, sa musím smiať na Oliverovi, ale môžeš si poistiť aj majetok domácnosti. To znamená, že pokiaľ máš nový spotrebič, tam je to vždy nejak odkategorizované, že do 3, 4, 5 rokov, pokiaľ máš nový spotrebič a pokazí sa ti tento spotrebič, dáš ho opraviť a poistka ti vie preplatiť tento. Ale pozor, oprava musí byť len v servise, hej, či musí sa jednať o servisnú opravu. Je to veľmi dobré, lebo vám to môže pomôcť aj v rámci rodinného rozpočtu, kedy viete ušetriť nejaké peniaze. To znamená, ak si mal notebook poistený, aj tak ti ho nikto nepreplatí, pretože to bola tvoja chyba v tom prípade. Lebo som ho troška upiekol? Lebo si ho upiekol, presne tak. Ak urobíte niečo vlastným pričinením, poisťovňa vám to nepreplatí. Ako náhle napríklad kúpite si nový sporák, budete chcieť piecť, prehrejete tú rúru, nastane nejaký elektrický skrat. Práve takúto situáciu môže vyriešiť poistenie domácnosti. Poistenie majetku. Sranda. Zaujímavé však. Ale to nie. A pozor, ešte ti poviem, a takéto poistenia už ponúkajú aj niektoré banky. A počúvaj ma, toto ti mňa zaujíma. Kebyže si poistím toaletný papier, tak mi dajú hneď nový? Nie. Prečo?
No pretože to je materiál, alebo zásoba, ktorú spotrebuješ pri výkone domácej činnosti. Tak, Oliver, veci bežnej spotreby, ako je toaletný papier, zubná kefka, jedlo alebo čokoľvek iné, čo bežne doma spotrebuješ a opotrebuješ, sa nedá poistiť. Nedá poistiť. Aha. No, tak ja stade to. Zase poviem taký aj troška sklamaný, lebo poprvé, neviem vôbec teraz, že čo mám napísať Milatke. Neviem. Hej, že ona si môže, dobre, hej, beriem, ale odchádzam sklamaný, hej. Druhá vec je, že som sa verejne priznal, že som spravil blbosť. A tretia vec je, že ma nahováraš na to, aby som sa dal poistiť, lebo zase si taký agent. Ale dobre, budem nad tým asi uvažovať. A ja verím, že už nebudeme musieť nič natočiť, že už vlastne všetko vieme. Oliver, začnem od tej tretej veci, lebo takto som si to tu krásne naznačil. Tretia vec. Nie som finančný agent, snažím sa ti len pomôcť, aby si vedel dobre hospodáriť s peniazmi. Takže taký finančný policajt by sme mohli povedať, že? Tak usmerňuješ. Tak, policajt, ktorý sa stále hlási do služby, usmerňujem a pomáham a ničíš ľuďom šťastie. Chránim. Chránim. Po druhé, ten notebook, to bol hoax, s ktorým sa stretávame na internete. A poprvé Milatke odpísať, ak nechceš prísť o peniaze, tak by som prerušil akýkoľvek kontakt. Vymazal z priateľov a zablokoval. Vieš čo, tak ja sa asi znova vrátim k takému tomu bežnému sociálnemu kontaktu. To bude najlepšie. A budem proste zase fungovať tak normálne, lebo kamaráti ťa aspoň neoklamú. Na tých sieťach nič nie je dobre. A človek by aj chcel veriť. A nemôže. Ničomu nemôže človek veriť, lebo si všetko podľa teba musí človek overiť. Ale je to pravda. Je to základ všetkého. Základ všetkého. Teraz sa obracem na vás. Žiaci, študenti, učitelia, verejnosť, dôchodcovia, kdokoľvek nás pozerá. A verím, že teda naozaj ktokoľvek. Prvá základná vec na internete, ak chcete byť bezpečný na internete, treba si vytvoriť veľmi silné heslo. Dúfam, že máš vytvorené silné heslá, ktoré obsahujú nielen písmená, nielen čísla, ale aj nejaké špeciálne znaky. Čiže také, ktoré sa nedajú ľahko uhádnuť však, a nie je tvoj dátum narodenia, alebo 4 nuly. Ty si sa mi tam prihlásil? Ty máš také heslo? No a čo? 4 nuly či dátum narodenia? Dátum narodenia. Ježiš, no a čo je na tom, že je to dátum narodenia? No, všetkým to povedzme. Takže pozor, volíme si heslo, ktoré má špeciálne znaky, čísla, veľké, malé písmená. Neveríme ľuďom na internete, ale teda, aby som to takto netvrdil, takže treba si každú jednu správu, pokiaľ človeka nepoznáte, toho človeka si treba overiť. Samozrejme, keď toho človeka poznáte, je to úplne o niečom inom. Tretia vec, poistenie. Poistenie vás chráni voči neočakávaným životným situáciám, ktoré nastanú, môžu vo vašom živote, prípadne na vašom majetku alebo kdekoľvek a ohrozuje nejaká situácia, váš príjem, tak poistenie vám vie pomôcť. No a čo je veľmi dôležité, tak hoaxy na internete, dnes ich je množstvo aj na sociálnych sieťach. Každú informáciu, s ktorou sa na internete stretnete, si treba overiť, z akých zdrojov je tá informácia, odkiaľ pochádza a teda či tá informácia bola už nejako overená v praxi. Čiže netreba veriť všetkému, čo je na internete. Takže toľko na dnes. Som rád, Oliver, že si tu prišiel. Verím, že sa ešte niekedy vidíme. Všetko bolo tak krásne, kým som sem neprišiel. No, tak ale viete, všetko je krásne, treba sa poradiť aj so svojím okolím, so svojimi príbuznými, prípadne ak máte v okolí nejakého človeka, ktorý vám vie pomôcť poradiť, určite sa ho opýtajte, známych, príbuzných a tak ďalej. A Oliver využil zase moju pomoc, som rád, že si ju teda využil, teším sa z toho a verím, že sa uvidíme ešte pri ďalších videách. Takže ďakujem pekne a vám všetkým držím palce pri vašom ďalšom hospodárení s peniazmi, verím, že efektívnom. Nedajte sa oklamať a budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu. Majte sa krásne, ahojte, Oliver, pozdrav. Majte sa pekne.